Máš tam tu OK. bielú guličku a máš to, keď to bude padať, tak to máš trafiť čo najviac. A proč já se tam nevidím? Proč tam s vámi OK. nejsem? To je ukázka, vole. Aha. Najdi sa a potom To piče. trápaj. GG. Dobrá. GG. Všetci nula. Kamo. Halo! Halo, To je jsem se zpět já. streda. Zapni si menky, Jebenky. nebo bude... Kamo, já tu kuličku vidím jinde. Čo ti To jíme, ti vole? jebe. Teda mi to išlo lepšie. Škoda, Reálně mám 0. Jak to děláte? Jebla to. a to mi No, nepřijde. tak nula. Nemůžu tady Teraz. takto hrát. Tak sa kúka na loptičku, ty nestrelaš teď, no. Skoro. Škoda, já Si se na ně koukám na vznáším. leptičku, ale Tak To mi ja nepřáli. na niečo mám delay, ja som videl všetkých nás, že ideme spolu a na ty vystreláš potom, čo loptička padla dávno dole. Jak dlouho trvá, než to vybuchne? Zjistíš. No tak to už je daleko. Tak nič, Do Natálie. Aha, jeb na to. Čo ti jebe? No, mohol si tu ísť do Natálie, ktorá má 16, chápeš? Já Co tím chceš říct? proč to Jako? zaznělo tak divně? Že vyzeráš na 16. Nič, že máš 26 normálne. To jsi mě vážně to? Přizabil? Nie. Iba hypol. Neubližuj mi. Piču, Niko. No! Dáva chyby. No poviem, počúvam. Halo, tu si dostal Dežiška. Ručník. Aby si neplatil pičoviny, ty dement. Dostal jsem litrový lahváč Plzně, pánové. Čo sa pýtal? Kajo se pýtal, počúvaj. Kurva. Kve, prečo sa to volá kvečkom? Kve jebe jim? To ti jebe. Dajte ready potom. A ty toto chápeš už, či? Natália nevydá ready. Chviličku mi dejte. Podlož sem telefon, prosím. Já tomu rozumím, potřebuju to. Podlož telefon, se áno, ja viem. připravit psychicky, Jump je chápeš? space, Já dať je tomu quest. rozumím, ale potřebuju chvíli to se vyklidnit a Však odpíš zaměřit mi, se na to. počkáme, pohode. No, pojďme. Já tebe nemůžu namířit, protože jsi nízko. No, nemůžeš, nejde to. No nic. Podľa mňa to ide. Nejde to. Vyskúšaj. Já nemám, víš co potřebuju? Já potřebuju pár klíčů. PSAD a pokladáš spaceom bombu. Preto dajme zerník a choď preto do smrti. Obrmen! A hotovo. Pičo si vyjebaný skurvený žebrák. Jste se tam tak hezky sešli. Hodně dobrý. Kurvenec vyjebaný. Teraz čo spraví teraz? Vachy to nestíháme, aby si videl. Ne, no. To si sa nesnebal pred koncom. Ty kokot! Váchy, ty si taká guma tupa retardovaná, to možné není. Mám se spokojený, Vraťo. Ty ani nevíš. Nie, nie! Tobě jebe. Ne, jak si ma panu, keď tam bolo všetko ukázané, ty guma? To je jak v letadlíky, ta ti spavne za chrbtom. Ale proste rovno vedľa, ty kokot. Vachy nesíš na starapnú stranu, dúfam. Že, kokot, nemluv na mě do piče. Nie, lebo je Ty špiču! Je šťastný skurvený kokot. kokot. Víš čo, Poď do piče, dúfam, že hodíš nulu, ty kokot. Ježišmarja, ty. Já jsem prostě lepší. Aha. Jeb na to! To nemyslíš vážne? Myslíš? Že dvakrát to nepadlo, musí...
Na ty kokot. Šút medzerníkom. Prečo mám dve tlačítka na šútenie? Však veterník alebo space? Či myška alebo space? Ty neumíš. Špiču. Je, to co Chalani. je? Je, To je chodiaci. je, jaký baklažán, ty kokot, je. Braťo, čo tam buduješ? Ja robím dve. A za chvíľu príde letadlo. Daj Vachy mu, daj tú pesňu. Špič, Arek, daj tú pesť. kokoti, skurvený, ty jebaný. Keď ma zajebeš, tak Čo ma dropnem N2 na streame, aby som to prenačal, dobre, ďakujem. Ja mám pocit, že neprežije nikto z toho prvého kola. Kde som, ty kokot? No. No tak to neviem. Alebo. Počkaj, ja som napravo. Ja som Já se nevidím. Ja Já se nevidím. Prosím? No to Jsem bolo na to rýchle. navždy O to, mrtvá? hej. Spolu sme navždy mŕtvi. Ticho! Nebo co? Ticho! Musíš se soustředit sám. Môžete Ja som zabudol, kam mám ísť teraz poviem. Možno viem. Máte šťastie, som inteligentný. Kvůli Ticho, nám, ticho. Ano, kvůli nám. Vraťo, doprava, doleva, rovně. D, asi? Ja som inteligentný. Ty kokot. Zabudol som polku toho! Hore, Neviem, doľava, Vachka mi je. hore. Ja som išiel za Vachým, ale on išiel pomaly ako kokot. Braťo, vieš, ako sa tomu to hovorí? Ešte piču na budúce. Koľko máš Vachy? Piču, tak veľa? Kokot Ty sa vyjebaný, ideš skurvený. Vachy, ty sa ideš točiť k tomu týpkovi. Počkaj! ale Au. Karma, Nikolasi. Jaká karma, ty? Ale počkaj, No, veď nič. Vachy sa ide točiť k To tomu pizda. týpkovi okolo. Povedej to, keď ona ti povie kokot, tak povedaj ty. Piča je, ja Ja som jemný. BTF. Ty som fakt rokov. Ty môj kokot, no nič. Priveď na halu, Vachy. Musím. Ty si dolítal Chirurgie. chopem. Ako by máš to minulú, kto si dohral. Práve, A ty kokot, nám si dohral. Už takto do konca hry budeš. Mám piči všetky kľúče. Kde, ja mu pomôžem. On sa nepomôže. Jebe ti. Hej, Vachy! Ty kokot! Po Vachym. Prepač. Najeb mu, hneď. Najeb mu. Skurvenci, vole. Kojo, Daj ty mu. anjel. Á, už stojí, pozri. Jeb na to. Ja som tady šikanovaný. A ty si to zaslúžiš hlavne. A jo, zaslouží si to. Však nezabudnite to 3v1. Však nám chcel dať triple kill, ty kokot. Skurvený youtuber.